víta váš obľúbený youtuber a máme tu Minecraft. Sorry, že mám taký hlas, ale mám proste chrípku. Ale jak to povedať? Ideme na Minecraft. Minecraft nikdy nemrzí. Ja neviem, dáme si, že... dáme si... Ja neviem... BVX, why not? Ale dáme si... proste hardcore. To som chcel dneska povedať. A ideme na vytvoriť a klik. A ja zastavím alebo ne, proste nezastavím nič. Toto je proste video. A je tu hardcore, ja neverím. Ja neverím vlastným očam. Au. Kam. Ináč, no nič. Čiže by som si mohol zapnúť zvuky. Dobre, ja si tu zapnem. Dobre, počuť. Späť do hry. Dobre, trošku sa mi lagol. Čo sa mi lagol? Minecraft! Nevadí. Ideme na to. Dobre, šívy. Také drevo by sa nám hodilo, že áno. Dneska by som aspoň železné veci chcel získať a tak to možno aj potom ukončíme, ja neviem. Dobre, dáme to sem. Dobre. Vykraftíme si crafting. Jaj. Takto. Hop. A robíme si sekeru. Počkaj, kde si to... Dobre. Som ma videl. A krompáč. Ideme sa na vydanie, ideme sa vydať niekam. Oceán. OK. Takže vidím, že sme na ostrove. To je džungla, OK. A tu máme džunglu. Dobre. A toto je hardcore, takže môžeme tu, keď zomrieme, tak sa nemôžeme na tento svet ani pozrieť. Takže, no, tu máme, určite budú z tohoto vychádzať aj streamy, aj moje videá. Z tohoto by som chcel spraviť sériu hardcore, takže tešte sa. Tešte. Takto. Máme tu pumpkiny, takže vykrafíme. Dneska budem asi točiť aj druhú sériu. Môžeme točiť aj druhú. A uvidíme, jak nám to dneska pôjde. Či vôbec dneska sa dostaneme aspoň železu, ja neviem. Keď sa dostaneme, keď nie, tak nie, nevadí. No, určite drevo si naťažíme, takto ďalšie. Dreva není nikdy dosť. Ja by som išiel pre kamenné veci a potom by som sa niekomu vydal. Takže, určite pôjdeme pre kameň, keď na kameň vybafňujeme creeperom. Tu je fakt potrebný štít, lebo tu keď zomrem, tak to sa nerozstavnem jak v survivali. Proste tam som tu. Nie, tu proste keď už zomrem, tak proste sa nebude séria. Nebude séria, ale za to robíme asi buď nový, alebo kľudne aj horor. No, hororovku nie, ale horor Minecraft. OK, ešte. To je Minecraft, čo môže byť na Minecrafte hororovú to. Možno to, no. Neviem sa vyjadrovať, čo je v Minecrafte, poznám mody, videl som mody a nechcem to určite zažiť. Uhlie, nice, very nice. Viac uhlia som, počkaj. Wait a minute. Hard skibidi. Nice, máme torčky, very nice. Počkaj, nehovor, že sa... Dobre, ja musím rýchle získať ovce. Počujete vy to skeletona? A to som si iba za. To je tak tu prežijeme noc, no, nevadí. Poď, rýchle. Poď.
Ja som vedel, že je on tu. To je čurák. Ja sa zastavím. Neviem si. Kamo, ja ho tak dobre počujem a nechce sa mu vyleziť. On si zomrel, že áno? Dobre, uhľad... Ne, nezomrel. Už skapeš? Nechcem. Dobre, máme kamenné veci. Aha, motiku. Tak to zrovna nechcem. Krompač. A potrebujeme styky. Pár si vykraftíme. A urobíme sekeru. Robíme si sekeru a môžeme rovno asi aj lopatu. Lopatu. Dobre. Som vybavený ísť. Už tam není. Ja si zoberiem radšej sekeru. Čo keď tu je? Je tu? Není. Zdrhám. Jaskyne. Prečo musím byť zrovna tu? Ja nechcem ísť ešte do jaskyne. Tu nechcem ísť ešte do jaskyne. Ja sa musím najskôr vyspať. Dobre. Robil by som si základný domček. Neviem, prečo som zapol hardcore, proste ma to napadlo. Si urobím hardcore set. Why not? Urobíme z toho aj video. Tak som urobil a no videl ste to. Vlastne ja to nebudem komentovať. Uj. No, tu by nebolo moc dobré, lebo tu sa vedia spawnovať mobovia. Ale čo by bolo dobré, že tu by, keby tu bolo nejaké také menšie územie. Že určite budem chcieť stavať aj väčšie, len teraz sme fakt na základe, kde máme kamenné veci a už si chcem robiť vily, no tak to není, tak není Minecraft. Keď máte železné veci, tak to už môže ísť. A určite budeme chcieť aj diamantíky. Diamanty je Minecraft, tak keď máme diamanty, tak je to... nie, to je panda. Myslím, že to je ovco. Ovco. Panda, ahoj. Ja ti dám ti toto, aby si sa mala dobrý deň. Ňam. Až toto. Koľko to budeš jesť? A ty nechávam toto celé. Ale to je jedno, čo máš. My by sme si mohli vykraftiť bodku aj na druhú stranu, jak tak vidím. Yes sir, bodka. Nice, máme bodku, dávam to sem a ideme. Zatiaľ sa najeme, tak najeme. Počkaj, nemám najesť, no tak či. Wait, Tokyo Drift, Tokyo Drift, ojoj. Sú podvodní zombici? Sú tu? Ste tu? Á, sú tu, dobra. Nechám. No, nehovor, že nenásledol do... Plávem až do neznáma. Je tam to úplne. Musím prežívať. Tak to bude či. Asi rýb. Brosky, no. Tu si dám nejakú základňu. Niečo a budeme sa vykopávať, no. No, tu si necháme moju bodku. A neviem koľko, počkáme tu.
tu. Nice, dobre. Robíme si tu nejaký základ. Si tu nejaký hociaký základ. Možno tu máme kameň, takže to dáme rozne sem. Dobre, takto. Dobre, máme kameň, to je dobré. Takže, ideme na vec. Dáme sem crafting. Urobíme pec. A ideme sem dať toto a dáme sem toto. A ideme čakať. No, nemáme posteľ, to je zlé. Ticho. No. Sa budeme ísť potom von, lebo tam budú zase monštra. No. Nice, dobré. Určite poďme niekam kopať. Asi dole. Keď nájdeme železo, tak to bude dobré, keď nie, tak nevadí. Ja viem. No, aspoň, že ešte máme. Tak, iba 20, pre istotu. Aby som si to dal do tejto ruky. Ideme kopať, no. Kopem do neznáma. Určite dneska viac videí chcem vydať. To určite neklamem. Chcem viac videjka vydávať. Dneska možno vyjdú 2, 3, 4, neviem. Nevidím súradnice. Vidím pekné. Nič, nevidím. Fakt musí byť. Kámo, tak to je kámo, tak štierk ma zachráni. Keby tu nebol štierku, nemám ani železo. Kámo, tak ja som dosť železo. Koľko tu bude železo? 1, 2, 3. OK. Môžeme pokračovať. No. Koľko, dobre. To by bolo banger, keby sme našli diamanty. Zaše štierk, tu srandu. Čo chce furt ten štierk? Haló, brosky. Skibidi Levandovský. Nechápem. Dobre. Ja by som išiel trošku ešte hlubšie a tam už by som kopal a kopal. Dobre. A tu by som asi išiel aj brejčman. No počkaj, ešte pôjdem trošku nižšie. Ešte trochu. No a tu už keď bude začínať ten let. Neviem, ako sa to volá. Dobre. Niekde je tu skeleton. Rozbil som niekam pač, čo není vôbec dobré. Ale my budeme za chvíľku železný. Takže. Oficiálne železo máme. Teda dúfam. Dobre, oficiálne sem dám uhle a dám sem železo. Nice, počkáme chvíľku. Čakám. Co? No. Jedno železo mám achievement. Yes. No, nič. Nice. Ďalšie železo. Ale
posledné železo. To môžem nechať, lebo to do PC. Dobre. Ďakujem. Robíme si Iron Pickaxe a budem frajer. A som frajer. Mám ďalší achievement. No ja som frajer. Lepšie staré železo ako nové strebro. To je pravda. Strebro tam nic nevykraftí, že máme z toho. Máme Iron Pickaxe. Yes. No, oni sú nado mnou. To dúfam. Ne, nič. OK, dobre, dobre. Na čase to ukončí to video. Na čase, dobre, diel možno vidia zajtra, ja neviem. Zatiaľ, čaute.